Že sa opravím pred zrkadielkom. Dobrý si. Ale teraz, ako robím tie efekty? Bobže, milý Bobže. Drop it. Dobre, to by sme mali. Teraz sa presunieme k tej hlavnej časti. Prvá otázka ide od nášho spoluobčana Dubnice nad Váhom Františka. Dobrý deň, vaše cesty sú úplne na pí... Takže, Epic zatancuj. Skvelá otázka. Kokos. Konečne kto pochopil ask. Otázka. Ale tak ti zatancujem. Так, ребят, проходи, не толпитесь. Так, проходи. Следующий. Подними руки, подними. Так, 2 шага в сторону. Что-нибудь запрещенное при себе имеете? Наркотики, металлические предметы. Да, яйца. Ešte si zatancujeme, lebo to bol krátky tanček. Aby sa to, viete, aby našu zákaznícku linku nepreťažovali hovory nahnevané. Čo si dáme? Čo robím? Ďalšia otázka bola zase nejaká akčnejšia. A bolo tam, že správu minifilm. A že, ako môžete mi dať takéto príkazy? A tá otázka ako, pôjde. Môžete mi dať takéto príkazy. A vyberám len také normálne otázky, lebo boli tam také, že zjedz si sopel. Nie. Dobre, takže spravíme minifilm. Ako to spravím? Ďalšia prešívaná otázka. Prečítam vám jednu takú, že... otázku, dobre? Takže... Hej niga, vieš ty niga, on pôjde ináč super niga, giga. Dobre, ideme ďalej. Akú normálnu vec považuješ za poburujúcu? Najviac. Poburujúca vec je to, keď proste všetci učiteľe štrajkujú. Tam štránkujú, štránkujú, všade štránkujú. A my sa učíme. Jak taký kryp! Ahoj, som nový na YouTube a chcel by si zobrať, jestli bys mi udelal intro, prosím. Prosím, aj na Facebook, každý mi píše na Facebook, všade proste, Doriticín. Kokos proste, spravíš mi intro, grafiku, to je jedno, nepíšte mi to na Facebook. Ak ste nejaký slavnejší youtuber, že proste, čo ja viem, no mi teraz tak písal, Gamer mi tak napísal, no Gamer mi tiež dal hen tam. Ale proste Gamer mi napísal, si píšeme cez e-mail. A ani tam som si to skoro nepozeral. Ako,
Pozeral som si tam, čo tam chce a tak a úplne inak to dopadlo proste všetko. Alebo veľa ľudí si proste pýta a píšte mi to do tých formulárov. Nepíšte mi to do Facebooku, dobre? Nepíšte mi to nikde proste, len do toho formuláru napíšte, chcete intro, dobre. A nepíšte mi to inde, dobre? Dobre? Aký je najzbytočnejší vynález? Keď inde štrajkujú, ale u nás nezaujíma nás pozdraviť. Ahoj. Máš rád knedlíky? Toť vše pro naše videjko. Skvelá ponuka pre vás. Budem na Kraftkone. Takže ja si pošlem prihlášku na youtubera na Kraftkon do Ostravy, ktorá sa bude 3., 12.3., 16.3. Proste január, február, marec. Marec. Takže do Ostravy pôjdem na Kraftkon ako youtuber. A ak ma... Prepáčte, došlo mi video, nebudem to znova točiť, tak teraz sa dám preč. Tralalala, nerimovalo sa to, ani toto, ani to druhé, ani toto teraz. Tralalala, šakalaka, vypínaj. Ježiš, veď ja som zabudol, to nemôže vypnúť, ja mám outro. Outro!